Áno, zistila som, že som závislá na aktivite, čo samozrejme sa cez ten núdzový režim nedalo nejak tohle realizovať. A na nejakom aktívnom oddychu, pretože som prirodzene vlastne aj lenivý človek. A keď som vlastne nič nerobila, lebo som nič moc nemohla, tak som mala z toho také nepríjemné stavy. Pripravujem inscenáciu Sweet Home Malá strana, ktorú text sme spoločne s Magdou Rejškou napísali a na základe asi 20 rozhovorov s miestnymi obyvateľmi. A takisto budem režirovať a uvidíme to všetko ešte. A je to inscenácia o malej strane, čo asi napovedá názov. No určite to bude závislosť na nejakých istotách toho, že keď opustím nejaké miesto, tak očakávam, že bude úplne rovnaké, na čo vlastne narážame aj v tom projekte, v tom predstavení. Možno aj závislosť na bydlení, ale to je podľa mňa skôr právo, alebo určite je to právo, takže to tam tiež dostematizujeme. A určite závislosť na ľuďoch a na nejakých sociálnych väzbách. Preto sa vlastne pýtame o tom, či môže existovať tak vo štvrti s takým hyperventilovaným tempom vlastne nejaká komunita. Takže na inscenácii spolupracujem s Magdou Reškovou z hľadiska textu a nejakého konceptu, s Dagmar Radovou ako dramaturgyni, s Janou Hauskrechtovou na výprave a scenografii, s Hanou Foss na hudbe, s ktorou som pracovala v svojom poslednom projekte Raději zešila v divočine a ktorá má tú malú stranu tak ako nacítenú. A takisto som na tomto mojom absolvovaku a priviedla som vlastne do Rubínu absolventku Jamu Elišku Bocelovú, ktorú v tom uvidíte. A takisto v tom uvidíte Rubinovské stálice Alenu Štreblovú a Petra Iništu. No, myslím si, že je trošku vymodlená tým, že bola odložená, ako určite množstvo iných inscenácií v iných divadlách, ale tým, že sme ju vlastne robili o tom géniu Luci a o tom, čo teda, aký je ten meta svetej malej strany, ktorú nedne vidieť, tak bolo mnoho náročnejšie ho vysledovať vlastne cez ten lockdown, že my sme nedali to klasické tour de bar, kde poznáte tých místňákov, takže by mal na to určite, alebo doporučujem na to ísť už len preto, že skrz tú koronu sme videli trošku inú malú stranu a nebola tak do seba uzavretá, ako by sme možno očakávali.